Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu a dneska to bude 10 divných faktov o mne, ktoré som si pre vás pripravila, ktoré možno neviete, ktoré by vás možno zaujímali. Prvý divný fakt o mne. Mám syndrom ADHD, čo je vlastne syndrom zvýšenej hyperaktivity a poruchy sústredenia sa. Mám to vlastne od malička, chodila som s tým aj k psychologičke, takže brala som na to aj lieky. Sú na to také lieky, že Pycnogenol sa to volá a z toho sa vlastne viac sústredíte a tak. No a mám to doteraz, takže veľakrát sa stane, že keď mi niekto niečo hovorí alebo mám niečo urobiť, tak pritom myslím na niečo, čo ma proste v tej danej chvíli viac zaujíma, ako to, čo mi napríklad daný človek hovorí, že sa neviem sústrediť vlastne, keď nechcem. Druhá vec je, že vždy, keď umývam riady, tak si vlastne musím dať gumené rukavice, pretože mám citlivú pokožku, hlavne na ľavej ruke a vytvoril by sa mi ekzém, vlastne aj sa mi to deje niekedy, keď umývam bez rukavic a hlavne keď je vonku zima, tak mi proste na to pokožka nejak reaguje a musím umývať riady s rukavicami. Tretia vec, dokážem si jeden film pustiť aj 10 krát. Vlastne nikdy ma to neprestane baviť, hej, že proste môžem to pozerať aj viackrát. Takisto to mám aj s hudbou, že vlastne keď sa mi nejaká pesnička páči, tak ju dokola počúvam stále a stále. Štvrtá vec, skoro vždy všade meškam. Keď mám byť v práci na 9, alebo tak na 3/4, hej, tak viem, že sa proste otvára o 9, tak prídem o 9. Ale vždy si myslím, že mám všade náskok. A keď som doma a mám byť niekde o 12, aj pol 12, tak ja sa začnem malovať a poviem si, že to v pohode stíham. Ale kým si zavoláte taxík, alebo kým, tak už to vlastne nestíham nikdy. Piata vec. Nebojím sa vlastne osloviť hocikoho. Hej, že keď sme niekde, dajme tomu s babami alebo tak, a povedia mi, že chod sa toho spýtať to, alebo tejto, tak sa proste idem spýtať. Alebo keď ma niečo, nejaká baba, čo sa mi páči, napríklad nejaké topánky, alebo nejaký ruksak, alebo hocičo, tak proste idem za ňou a spýtam sa jej, odkiaľ to má, pochválim jej to. Takže s týmto naozaj nemám problém, aj keď je to hocikto známy, tak proste ho oslovím, poviem mu, že ho poznám, že sa mi páči, jeho nejaká tvorba, napríklad hudba, alebo hocičo. Šiesta vec. Jak už som mala aj v tých 10 produktov, ktoré používam, samoopalovací. Ja tým, že mám takú bledú kožu, tak mám flaky úplne z každého samoopalovacieho a vôbec nezáleží, aká kvalita to je. Problém je v tom, že mne sa vlastne tá farba, to je v podstate farba, no, nemá sa mi chytiť na akú farbu, hej? Čiže vlastne to som odporúčala hlavne pre vás, ten samoopalovací, pretože vy, keď už si raz dáte ten samoopalovací, tak sa vám odrazí vlastne od vašej farby kože, ako keby ste boli opálení. Lenže tým, že ja sa neopálim, tak sa mi to nemá od jakej farby odraziť. Hej, ale dávam si to aj tak, pretože sa mi zdá, že som akože tmavšia. Ale pravda je, že mám flaky, chytá mi to do žltá a je to proste úplná katastrofa. 7. fakt je, že všade si so sebou nosím svoju fľašku s vodou, pretože mi príde zbytočné kupovať si stále vodu, keď niekde som. A pretože keď som mala 12 rokov, tak proste som musela byť frajerka a chodiť v Adidasoch v minus 20. Nepila som celý deň a uhnala som si vlastne ladvinový kameň vtedy. A odvtedy, keď si vlastne na to nedávam pozor, tak mám zápal močového mechúra alebo niečo s ladvinami. Takže musím si na to dávať pozor a musím vypiť minimálne vlastne tie 2 litre, čo by človek asi mal. A aj tak sa mi to niekedy nepodarí dodržať. Vlastne mala by som viac jak 2 litre, ale týmto sa snažím vlastne dodržať aspoň tie 2 litre. 8. fakt je, že mám málo pigmentu. Tým nadviažeme na fakt číslo 7, prečo mi samoopalovacie vlastne nerobia dobre, hej. Takže fakt číslo 8 je, že mám málo pigmentu. Preto som proste biela, hej. Môj 9. fakt je, že som síce nízka, ale nohy mám proste skoro normálnej dĺžky, ako majú baby, ktoré majú nad 160 cm. Ale daň za to mám tu, že mám brutálne krátky trup. Mám strašne krátky trup, hej, mám ho asi, že
odtiaľto, potiaľto, asi taký. Tým pádom je pre mňa veľmi ťažké mať pekné ploché brucho, hej, ako majú všetky tie na Instagrame, že proste krásne brúško. Ja neviem, čo by som ja musela robiť, aby som také mala, ale tak uvidíme, snažím sa. Posledným faktom, a to je 10., je, že som schopná sa prezliecť aj 3-krát za deň. Keď si niečo ráno vymyslím a nepáči sa mi to, nie som s tým úplne stotožnená, zoberiem si so sebou, dajme tomu šaty a silonky, čo nezabere tak veľa miesta, hej, alebo tak. A keď sa v tom necítim dobre, dajme tomu niekde, kde som dlho, že v práci, tak sa proste prezlečem. Takisto keď potom idem niekam von, tak zase sa prezlečem. Že som schopná sa prezliecť aj 3-krát za deň. Toto by bolo z dnešného videa všetko. Ja vám ďakujem, ak ste to pozreli do konca. Možno niektorých z vás som prekvapila týmito faktami o mne, niektorí z vás ich možno vedeli. Takže dúfam, že sa vám ľúbilo a vidíme sa. Ahojte!